Čaute, akurát sme vyrazili z Trenčína pred pol hodinou a ideme smer Thajsko. Na aute? Trajektom. Ideme do Viedne na letisko a odtiaľ smer Thajsko lietadlom. Dobré ránko. Savadikáp. Savadikáp. Je to mi niečo? Je 10 hodín ráno, na Slovensku je 5. My ideme si kúpiť chrániče, rukavice a ideme na náš prvý tréning. Hľadáme akurát taxík. Takže prvý tréning je za sebou, trénovali sme v tomto gyme. Dnes sme tu sami, lebo nejaký teraz zápasníci odtiaľto majú zápas. Tuším, že v Bangkoku majú ten zápas. Kde majú zápas tí chalani? Na Lumpini. Na Lumpini majú zápas? Traja. Traja, som hovorila. Tak nikto tu nemal dneska tréning, myslím, išli mi zatrénovať. Natáčam byť vôd, takže pohodne. Včera si vybila GoPro kamera, takže sa ozývame až dneska. Dnes je nedeľa, ideme znova na ostrov Kohlarn a si to trošku užiť, akorát nabereme vodu a čakáme na chalanov. Bereme tuk-tuk a ideme tam. Toto je raj. Je pár dní do registrácie na majstrovstvá sveta v thajskom boxe. Je to vlastne najviac zastúpený turnaj v thajskom boxe na svete. Ja mám vo váhovke vlastne 16 zápasníčok vrátane mňa. To znamená, že aspoň na tretie miesto budem potrebovať vyhrať minimálne 2 zápasy. A dostať sa do finále a vyhrať to finále, tak to by som potrebovala vyhrať 4 zápasy behom jedného týždňa. Takže to bude celkom masakér. Moje superky sú z celého sveta. Mám tam Vietnamku, Kanadianku, Rusku, Polku, Francúzsku. No je tam proste strašne veľa. Akorát ma trošku mrzí, že tam nemám žiadnu Tajku. Lebo som si chcela dať zápas aj s Tajkou, ale
Myslím si, že konkurencia je tam dosť veľká. Takže čo sa týka váhy, tak na týchto turnajoch sa vlastne váži každý deň, kedy máme zápasy. To znamená, že celý týždeň si musíme udržiavať tú našu váhu, čo je podľa mňa také spravodlivejšie oproti profi, kvôli tomu, že proste ideme do toho ringu a viem, že moja superka má naozaj tých 51 kg, možno o kilo navyše a nemá proste o 5-6 kg navyše, ako je to v profi. A čo sa týka môjho chudnutia, tak vlastne ja som začala už celkom skoro, asi tak pred 6 týždňami, kvôli tomu, že po mojom poslednom zápase som sa trošku opustila v jedení a celkom som sa vyžrala na 56 kg. A celkovo odvodňovanie nie je moc prospešné pre organizmus, hlavne keď je ráno váženie a pár hodín na to sú zápasy. Tak preto som sa rozhodla, že to zhodím hlavne na strave. Momentálne mám 51,5, takže možno toho pol kila budem odvodňovať, čo je fakt úplne minimum. A som za túto váhu celkom vďačná. Kalorický príjem mám fakt, že úplne nízky, ale ešte zvládam trénovať, takže toľko k váhe. Takže toto budú moje prvé majstrovstvá sveta v tajskom boxe. A nemám moc akože veľké očakávania, pretože dokupy v tajskom boxe mám len 12 zápasov. Ja som vlastne dlho nezapasila thai box kvôli tomu, že mám prasnutú platničku a bála som sa klinčovať. Ale teraz už vlastne ten chrbát je v pohode, drží. Aj ten klinč sa mi celkom dosť zlepšil oproti minulému roku. Tak uvidíme, no akože chcela by som to vyhrať, to by bol akože taký môj sen, ale tie očakávania sú o dosť nižšie a ak sa mi podarí nejaká medaila, tak to bude fakt veľký úspech. Držte palce. A držte palce. Moni, čo stalo? Jak Bernardín, ty spicy, kokos. Spicy. Trochu povedala že iba. Počúva, ja som tiež povedal, že trochu. Čo aj toto mám, ty kokos. Tak jebni to. Sa aj nevykakáš. Kokos, je to išlo do tých dier.